Dobrý deň, dámy a páni. Pripravili sme pre vás viacero noviniek. Najdôležitejšou z nich je obstaranie elektrickej energie alebo zemného plynu už od 100 € za jeden právny subjekt. Potrebujeme od vás len sken faktúr za posledné zúčtovacie obdobie a presný termín ukončenia súčasného odberného vzťahu. Pre obce, ktoré nemajú skúsenosti alebo časové a personálne kapacity, ponúkame odborné služby. Správa profilov verejného obstarávateľa v systéme Úradu pre verejné obstarávanie, balík služieb obsluhy elektronického trhoviska, centrálne verejné obstarávania a prieskumy trhu na elektrínu a zemný plyn ako burzovej komodity. Bezkonkurenčná výhoda našej metodiky prináša pre našich klientov najnižšie ceny na trhu s energiami. Spočíva v špeciálnom spôsobe obstarávania, kedy uzatvárame kontrakty v dňoch najvýhodnejších cien na energetických burzách. Príklad, toto je graf vývoja ceny elektrickej energie na burze a tomu zodpovedajú ceny kontrahované, získavané pri obvyklom obstarávaní. Naša metóda umožňuje, keď ukončíme súťaž, kontrahovať energie v dňoch alebo okamihoch, kedy sú najvýhodnejšie ceny na burzách. Jedinou podmienkou vašich úspor je zadať nám obstarávanie čo najskôr, aby sme mali čas a priestor na sledovanie burz a výber ideálneho okamihu nákupu. Naša metóda vám môže priniesť úspory 20 až 50 % voči pôvodným cenám, zároveň vyváženú zmluvu a zníženie pokút. Výber dodávateľa služieb komunálneho odpadu realizujeme v logisticky prirodzených regiónoch. Naše know-how spočíva v detailných analýzach produktov a služieb spojených so zberom a likvidáciou komunálnych odpadov. Multikriteriálny systém obstarávania vám zníži náklady a prinesie výnosy za separáciu. Finančné úspory budú až do 30 % z pôvodných cien, zároveň vám zlepšíme servis a kvalitatívne podmienky tejto náročne obstarateľnej služby. Výber poskytovateľa poistných služieb. Táto služba je pre vás úplne zadarmo. Centrálne verejné obstarávania realizujeme spôsobom združených veľkých nákupných objemov. Zabezpečujeme cenovú výhodnosť získanú tovaroznávectvom komodít a našim špecializovaným know-how. Slovenské centrum obstarávania ponúka aj individuálne služby. Verejné obchodné súťaže na predaj nadbytočného majetku, ako sú pozemky, budovy, technika. Verejné obstarávania na investície, stavby, rekonštrukcie, autá, komunálnu techniku a podobne. Verejné obstarávania na projekty financované z dotácií fondov EÚ. Alebo výber spracovateľa územného plánu obce a jeho aktualizácie. Pre tých, ktorí nie sú pláci DPH, máme ďalšiu dobrú správu. Založili sme obstarávacie trhovisko Slovenska, ktoré realizuje služby pre vás za ceny bez DPH. Zavolajte nám na telefónne číslo 0911 803 101 alebo mailom napíšte krátku odpoveď a my vás budeme kontaktovať a všetko podrobne vysvetlíme.